Radšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Kamaráti, musím vám prezradiť, že mne a aj Stonožke sa splnil sen. My už máme také začínajúce Vianoce, pretože sa nachádzame na najväčšom knižnom veľtrhu na celom Slovensku, na bibliotéke. A budeme sa o knihách rozprávať v tomto raji kníh. Tak verím, že sa vám tieto diely budú páčiť. A ja vám hneď teraz prezradím, o ktorých knihách sa budeme rozprávať v tomto dieli. Prvá kniha sa volá Peter Nať pre deti. Ilustrovala knihu úžasná Zuzana Smatanová a ide už o druhé pokračovanie. Ďalšia kniha, o ktorej sa budeme rozprávať, sa volá Vianočná vločka. No a tretiu knihu, ktorú sme pre vás spolu so Stonožkou vybrali do tohto dielu, tak tretiu knihu vám predstaví mladé, talentované dievča, ktoré sa volá Luisa. Nenechajte si ju určite ujsť. No a ja už nebudem zdržiavať, začíname. Ako som avizovala v úvode, hneď prvá kniha, o ktorej budeme hovoriť, je kniha, ktorá sa volá Peter Nať pre deti a ilustrovala ju ďalšia hudobníčka, ale v tomto prípade ide o ilustrátorku Zuzana Smatanová. Táto druhá kniha obsahuje opäť veľké hity a veľmi veselé obrázky a ako som už spomínala, vytvorila ju dvojica slovenských hudobníkov Deťom pre radosť. Peter Nať opäť vybral 15, počujete správne, 15 nezabudnutelných pesničiek a Zuzana Smatanová to vyjadrila svojimi štecami a farbičkami a má to naozaj originálnu podobu. Ako v prvej knihe, tak aj teraz nešetrila vôbec fantáziou a iskrivým humorom a všetky tie kresby sú naozaj úžasné. Tak verím, že sa vám aj táto druhá kniha bude páčiť. Dajte nám vedieť a ja sa už teraz teším na ďalšie pokračovanie. Verím, že sme to so Stonožkou trošku predikovali, ale verím, že sa nám tento sen spoločne splní. Tak, kamaráti, myslím, že je všetkým jasné, že sa blížia Vianoce a svedčí o tom aj ten fakt, že knihy, ktoré pre vás Stonožka do tohto vydania vybrala, sú s vianočnou tematikou. Kniha druhá, o ktorej sa budeme rozprávať, sa volá Vianočná vločka a rozpráva príbeh malej Barborky, ktorá dostala pod stromček veľmi zaujímavý darček, ale nemôže ho využiť, pretože nie je sneh. No, a o tom je celá kniha Vianočná vločka. Rozpráva príbeh, v ktorom sa deti dozvedia, ako vyzerali Vianoce kedysi. Uvidíme, či sa vám táto kniha bude páčiť, ale ja si myslím, že toho snehu na Slovensku naozaj nie je dosť posledné roky, tak myslím si, že práve v tejto knihe sa dozviete, ako to vyzeralo, keď toho snehu bolo dosť a môžem vám prezradiť, že to bolo krásne. Krásne tak, ako je krásna táto kniha, ktorá je nádherne ilustrovaná. Tak verím, že sa vám bude páčiť. Tak a pomaly sa nám, kamaráti, blíži záver dnešnej časti kníh od Stonožky a ja som veľmi rada, že k nám pozvanie prijala mladá, veľmi talentovaná dievčinka, ktorá sa volá Luisa. Luisa, ahoj. Ahoj. A Luizinou úlohou bude vám predstaviť knihu, ktorá sa volá, ja si ju na chvíľu Luizi požičiam, kniha sa volá Dievča menom Willow a ide už o druhé pokračovanie tejto vynikajúcej série, ale ešte skôr, Luisa, kým mi povieš o čom, a našim kamarátom to hlavne povieš, o čom kniha je, tak mi povedz, ty máš asi 9 rokov a rada čítaš. Áno. Aké knihy rada čítaš? Niečo také poučné, napríklad nejaké také rozprávky, také, čo sú dlhé, ako Harry Potter, niečo také. Úžasné. Alebo niečo také o zvieratkách. A potom vlastne... Aj nejaké určite také dievčenské romány, krátke, na tie si asi tiež nájdeš čas. Ty sa venuješ aj zaujímavej činnosti, navštevuješ taký dramatický krúžok, to znamená, že by si chcela byť herečkou? No, asi áno. Tak ja ti budem držať palce. Možno nebudeš herečkou, možno budeš moderátorkou. A teraz ja budem veľmi rada, keď si to trošku odskúšaš, zahraš sa na takú malú moderátorku a predstavíš kamarátom pri televíznych obrazovkách práve spomínanú knihu Dievča menom Willow. O čom je? Kamera je tvoja. No,
Je to vlastne o 4 dievčatkách, ktoré jedna mamina z tých 4 dievčatok chce sa odsťahovať do Austrálie, ale oni tomu chcú zabrániť, aby vlastne neodišli a tak musia nájsť mamine partnera a tak hľadajú a ešte vlastne musia dať preč 3 chlapcov, ktorí si tam strávajú prístrešok a počas tohto vlastne všetkého sa to možno udobrí, alebo možno nie. A ako to celé dopadne, tak to sa dozviete, keď si prečítate knihu, ktorá sa volá Dievča menom Willow a toto druhé pokračovanie má podtitul Šepot lesa. Ja ti veľmi pekne, Luisa, ďakujem. Knihu ti nechám. To je teda odo mňa a od Stonožky, aby si mala čo robiť po dlhých zimných večeroch a verím, že niekedy ešte k nám prídeš a porozprávame sa o knihách trošku možno ešte viac. Tak ti ďakujem pekne a môžeme sa spolu rozlúčiť s našimi kamarátmi. Ahoj! Ahojte! Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.